Takže umenie je pre mňa niečo, čo nedokáže každý, niečo výnimočné, čo vie iba ten konkrétny človek. A pre mňa moje umenie je obľúbené hudba, takisto mám rád aj graffiti. Všetko možné už je dneska umenie. No, moje začiatky v hudbe... Začal som si spievať, asi keď som bol malý. A asi si to naši všimli, tak ma dali do hudobnej školy. Chodil som aj do hudobnej školy, 8 rokov normálne. A potom som sa tomu nevenoval chvíľu, lebo ma nenaplňali nejaké tie gitarové veci úplne. Tak vážna hudba sa väčšinou vyučovala na školách hudobných. Tak som mal takú pauzu hudobnú. Začal som robiť graffiti ako mladý a začal som ceniť hip-hop. Lenže graffiti, mal som z toho iba problémy, tak som prešiel na inú formu v rámci hip-hopovej kultúry a to bol rap. Začal som rapovať s Ondrom Anešom, DJom. My sme spolu chodili do školy a on sa začal zaujímať o DJing, čo bolo moje tiež, to bolo jedno veľké šťastie. A spolu sme proste to začali prúžiť, ja som začal písať texty a on začal produkovať muziku. A potom sa zjavil Paťo po nejakých 2-3 rokoch s tým, že hľada DJ-a a oslovil môjho DJ-a Anešku a pozval aj mňa na stretnutie, kde mi dal možnosť zarepovať a keď som mu zarepoval, povedal mi, že dáme dokopy skupinu, čiže mi dal šancu. Čiže vďačím Rytmusovi vlastne za to, že mi dal šancu. Tak určite zatiaľ Kontrafakt, to je 10 rokov. Vždy som bol ja skôr tímový hráč. Vždy som bol skôr obranca, než útočník. Ale takisto ma začala baviť aj solová. Najprv som myslel, že ma to nebude baviť. Keď som začal, bolo to také proste sám, komu sa chce byť samému. Ja nikdy nie som sám, nemám rád samotu, ale zvykol som si. Je to sranda, je to takisto sranda, aj to predtým. Ono je to hlavne o tom skupina, že tí ľudia by mali byť spolu. A keď robíš niečo s viacerými ľuďmi, tak to má možnosť, je tam možnosť, že to bude, keď to robíte traje, je možnosť, že to bude 3-krát také dobré. Minimálne 3-krát také pestré. Ale solo zase má výhodu tú, že si to môže riadiť celé sám presne tak, do bodky presne tak, jak to cítiš. Teraz som akurát v takej fáze, že mám napísaný solový album, ale neviem, lebo teraz sme mali také solové roky, možno, že bude pre mňa teraz lepšie. Aj mám taký feeling, že by som to dal dokopy znova s Paťom a spravil by som Kontrafakt najradšej. Treba aj tu na to trošku obmienať, nech to ľudia majú tiež pestrejšie, nech majú čo počúvať rôznorodé, tak možno dáme dokopy Kontrafakt. Ešte neviem, ešte sa uvidíme. Teraz je taká doba singlov. Ani neboli nejaké preborné albumy. Tento rok hýbali svetom single. Je to taký skejťacký sen. No a to, že ma sponzoruje Monster, je to úplne skejťacký sen. Ja som začal ako skejťak, my sme jazdili tu na Prídome umenia, to bolo také miesto, keď ešte neboli mobily, tak sa tam decka stretávali, skejtovali sme, niektorí dávali korčule. A týmto som si tak splnil tým, že ma oslovili Monster, že sme to dali dokopy, som si splnil taký skaterský sen. A s nimi chystám do budúcna hocičo. Oni nás skôr supportujú a oni až tak vymýšľajú nejaké projekty, hrám pre nich koncerty, to je to, čo im ja môžem ponúknuť, ale oni nás podporujú vecami a hlavne nápojmi. Najviac, čo mi utkvelo v pamäti za tento rok, možno aj za celý čas, okrem hip-hop campu, za tento rok mi utkvel v pamäti jeden koncert v Košiciach, volalo sa to Integrácia, bolo to pre decka. Bolo tam 9,000 detí pozvážaných z Čiech aj Slovenska a bolo to na štadióne zimnom a mali nejaké také tyče svietiace a bolo ich tam 9,000 a bolo to úplne úžasné, lebo oni všetci s tým škývali, mávali a vyzeralo to jak sci-fi. To bol asi určite najväčší zážitok.
No dúfam, keď ma zavolajú, Hip-Hop-Camp by som si strihol rád vždy. My sme tam zatiaľ boli každý jeden rok. Cez to všetko, čo sa dialo, každý jeden rok, vieš, keď tam ideš, je to taká bilancia, a hlavne zo strany týchto českých organizátorov, tých ortodoxne hip-hopových, lebo to vlastne organizuje B-barák, teda bývalý, a tí chalani boli vždy takí strašne ortodoxní, tak tam ideme vždy akéby na koberec a rozprávam sa s Afrom, bilancujeme ten rok posledný, buď ma občas zdrbe, občas ma pochváli. Chodím občas robiť ešte graffiti teraz, a tak 2-krát do roka idem. Aj sa mi zdá, že som sa technicky celkom zlepšil, čo je pre mňa paradox, ale je to tak, je to sranda. Chodím. Volám sa Michal Strake a som kus porádneho Slováka, to je jedno, ale čo si, či Slovák, či Čech. Milujem svoju ženu, zem, mesto i nema neláka. Naučil som sa neplakat, neflakat sa a makat. Netápat, no budovať a čakať výraz pilného chlapa. Silného brata, neomilného kamaráta a jediná svatá je rodina podstata. A keď odbije posledná hodina, sa to zráta. Jau. Takže, ľudia, milujte sa, stačí, keď sa budete ľúbiť a snažte sa využiť život naplno, urobiť niečo zmysluplné, mysleť aj na druhých okolo seba a počúvajte dobrú hudbu. A podporujte umenie.